Ahojte fanúšikovia. Už nebudem hovoriť Vasky Ugand, je vo... Nie som Vasky Ugand. Dneska sme na vojenskom bunkri, nie? Toto je vojenský bunker ešte z čias druhej svetovej vojny. Obete druhej svetovej války v Bratislave. Ty koksala, tie fotografie sú strašné. Obete druhej svetovej války. Tu je konkrétny popis, koľko ľudí vlastne zabili fašisti. Sovietský z vás, ako 23 miliónov 200 tisíc, Čína 10 miliónov, Nemecko 7,5 milióna, Polsko 5 miliónov 600 tisíc, Japonsko, Československo 365 tisíc ľudí. Máme tu bunker v Bratislave, o ktorom sa ani moc nerozpráva. To je bunker z čias druhej svetovej vojny. Ty kokso. Potom pôjdeme aj dovnútra, keď sa podarí, lebo teraz sú tam ľudia. A tam vpredu sme videli ešte ten UAS. Auto. Automobil. To je takýto park. Ale tu je tých bunkrov asi viacej. Lebo tam je ešte vzadu ďalší bunker. To bol asi protiatomový, alebo ako to bolo? To je normálny, klasický bunker. Klasický bunker. Takže žiadnu vojnu. Už žiadna vojna, že by nebola. Žiadna vojna. A už vôbec nie je vojna proti Rusku. Musíme zabrániť. Nie, brácho. Musíme zabrániť, aby naši politici nás nehnali do vojny proti Rusku. Hlavne. Treba si uvedomiť jednu vec, že žiadna vojna nič nevyriešila. Žiadna vojna nič nevyriešila. Práve naopak, každá vojna len zhoršila situáciu pre ľudí. Tak, pozrite sa, tu je jeden bunker, tam je ďalší bunker. Na čo to je dobré? Tam, pozrite sa, koľko tu je obetí, zase popísaných. Žiadna vojna nič nevyriešila. A tu sú rakety. Tam je ako keby ten ostatný ten plot, alebo čo to bolo. Žiadna vojna nič nevyriešila. Však bracho. Diamantová priekopa. Diamantová priekopa alebo ochranná priekopa. Je bolo vykopaná, vymurovaná alebo vypetónovaná. Vykopávali ju vojaci pred strieľňami. A pri niektorých bunkroch i pred vchodom slúžila ako bezprostredná prekážka, ktorá zabraňuje nepriateľovi priblížiť sa ku kanónom a vložiť pod kanón nálož. Taktiež slúžila ako zberná jama pre odlietajúcu zeminu v prípade výbuchov munície v okolí objektu, aby nedošlo k zasypaniu strieľní alebo vchodu. Priekopa je chránená granátovým sklzom, oceľovou rúrou a na vyhadzovanie granátu a strieľňou pre samopal. Ďalšia funkcia je z dôb rozvoja moderných zbraní s nábojnicovým strelivom. Do priekopy boli po výstrele vyhodené prázdne veľké nábojnice cez veľkú rúru so sklápacou záklopkou, aby neprekážali vojakom pod nohami. Tu je to. Diamantová priekopa. Pozrite sa, to je bunker, ty vole. A tam v poli jeden je ďalší, tam vidím v ďalke. Takže iným slovom, žiadna vojna nič nevyriešila, akurát priniesla hromadu smutku. Že? A tam, tu sme boli, tam si predstavte, že slúžili ženy. Tu je aj popis, že normálne bola ženská rota. Tu na, kde sme boli pred chvíľou. Už žiadna vojna nič nevyriešila, však brácho. No, zatiaľ.
Len škody napáchala na ľudských životoch, na materiály, na majetku. Podľa odhadu 60 miliónov ľudí zomrelo pri druhej svetovej vojne. Ideme sa podívať dovnútra? No? Ideme dovnútra pozrieť. Ty kokso, však to je len hrubý betón, hrubý múr. Tuna. Hrubý múr. Kto je čo, k čemu slúžili tieto okná tuna? To sú strieľne. Strieľne? Tam odtiaľ strieľali. Aj odtiaľ, aj odtiaľ. Aj odtiaľ. Hrubý betón. Hrubý múr. Idem sa podívať dovnútra. On je to asi zavreté, tam asi je nejaká exkurzia, alebo čo. Ale toto je príklad toho, že žiadna vojna nič nevyriešila, akurát priniesla smutok. No a príkladom toho je aj tento tu vlastne bunkar a tam ďalší. A potom to údolie smrti, čo sa ešte nazýva takéto, ja neviem, kde to proste je. Je to je na Dukle. Tam sú tie ruské tanky T-34-85 vlastne na tom poli. Takže jednoznačne treba urobiť všetko preto, aby nás naši politici nehnali do ďalšej vojny. Však bracho. Presne tak. Môžete pozdraviť ešte papuštkov. Nesmieme sa nechať oklamať, lebo politikom neveríme, politikov kontrolujeme. Teraz nás naši politici tlačia do vojny proti Rusku, proti vlastnému de facto priateľovi, lebo Rusi sú naši priatelia. A to nie som rusofil. Ale stačí sa podívať do histórie a zistíte, že vlastne Rusi boli naši priatelia. Oni nás vlastne zachránili pred fašizmom. Alebo bránili nás pred fašistami. To sú tie dva kapole, čo si hovoril? Pozrite sa. Kopčanoch. Aj stromová dedinka. Staré stromy. Netrvalo likvidovať, ale môžu v ňu vzniknúť aj rôzne zaujímavé domčeky. Takže pointa dnešného videa je to, aby sme zabránili politikom, aby nás hnali do ďalšej vojny. A obzvlášť do vojny proti Rusku. To je pointa dnešného. Pozrite sa, raketa. Tuna. Takto. Z tohto miesta je proste cítiť smutok. Veľa smutku. Veľa proste smutku. Pozrite sa, tu je hneď cintorín. A tu bol v podstate ten ostatný drvot. Ostatný drvot. To bolo takto. Neuveriteľné. Ostnatý drôt. Takže pointa dnešného videa. Nesmieme dovoliť politikom,
aby nás hnali do ďalšej vojny. Tu sa dá ešte ísť hore. Tu sa dá ešte ísť hore ponad ten bunker, pozri. Tu sú takéto schodíky. Ideme hore na ten bunker. Vidíte, všade osnatý drôt, alebo osnatý plot. Tu pod nami je podobný bunker. A tu je cintorín. A škoda, že sa o tomto mieste malo hovorí. Je to priamo v Bratislave. Škoda, že sa o tomto mieste tak malo hovorí. Poproma. Pointa dnešného videa, tohto krátkeho vstupu, je jasná. Nedovoliť politikom, aby nás hnali a tlačili do vojny. Obzvlášť do vojny proti Rusku. Chvíľočku. To máte napríklad u vás automobil. Achtung. Ty kokso. Vidíte, v nemčine ešte. No. Pamätník železnej opony. Vidíte, sme blízko hranice. Pamätník železnej opony. UAS je sovietský dvojnápravový osobný terénny automobil. Toho máme. Je sovietský dvojnápravový osobný terénny automobil so zvýšenou príchodnosťou, ktorý vyrábala automobilka UAS, je určený na prepravu osôb a nákladu po pozemných komunikáciách a v teréne. Bol používaný predovšetkým v armáde bývalého ZSSR, v Rusku a krajinách bývalého východného bloku a slúži do dnes. Čo povedať na záver, ľudia? Nesmieme za žiadnych okolností nesmieme dovoliť to, aby nás naši politici hnali do ďalšej vojny a obzvlášť do vojny proti Rusku. Tu pozrite sa. Tu sú ešte ženy na Dukle. Fotografie žien na Dukle. Hej. Ženy bojovali do konca. Aj tu. Veľa zaujímavých vecí je tu. Odporúčam navštíviť toto miesto. A v žiadnom prípade nedovoliť, aby nás politici akýmkoľvek spôsobom hnali do vojny proti Rusku. Ľudia. V žiadnom prípade. V žiadnom prípade. Takže pointa. Ja viem, že sa opakujem, ale hlavná myšlienka tohto videa. Hlavná myšlienka tohto videa. Tu je ten bunker. Marek, to je vojenská kúpeľňa. Vojenská kúpeľňa?
Tu sa vlastne umývali vojaci. Ty kokso. Ty kokso. To je dačo neuveriteľné. Šetrí vodou. V týchto podmienkach sa tu umývali. Vojenská kúpeľňa. Tu sa umývali. Tu im vyšla voda. Človeče. Tu sa aj holili vojaci. Vila Helena. Takto. No. No, takže záver tohto videa je pointa, aby nás politici netlačili do vojny proti Rusku zase. Však brácho. Proti komukoľvek. Proti komukoľvek. Lebo to je dačo strašného. Oni nás v podstate tlačia do vojny proti našim bratom. Lebo teraz, aha, ten, to NATO, oni nás za účasti v Američanom tlačia do vojny proti Rusku. A v minulosti, ja, predsa aj v škole, čo sme sa učili, tak Rusi nám pomáhali. Oni boli naši zástancovia, a nie Američania. Američania prišli, Američania dokonca bombardovali Bratislavu. Dokonca Prahu bombardovali. Tam dodnes sa ututlávajú informácie o tom, ako 300 tisíc pražských občanov zbombardovali Američania. Len 2 týždne pred príchodom Rusov, alebo pár dní pred príchodom Rusov. Takže pointa dnešného videa, nedovoliť politikom znova vojnu proti Rusku. Obzvlášť proti Rusku, lebo oni sú v podstate naša ochrana svojím spôsobom. Však brácho. No tak nesme nám byť vojna s nikým. Ani s nikým. A obzvlášť proti Rusku. Ani s Ruskom, ani s Ruskom. S Veľkou Britániou, ani s Nemeckom, ani so Španielskom, ani s Fínskom, ani s žiadnou krajinou. Lebo vždy treba rokovať, riešiť každú situáciu a komunikovať. Takže tu z tohto miesta ide strašný rešpekt. Aj strašný smútok, lebo sa tu diali strašné veci. Ale aj strašný rešpekt voči tým ľuďom, ktorí tu vlastne bojovali za našu slobodu. Naši pravcovia, otcovia. Však vracho. Dobre. No, presne tak. Takže chceme mier, chceme žiť mier. Ako ľudia. Nechceme mier. Násilie, ani vojenské násilie, nechceme ani vykorisťovanie, ani zotročovanie, ani zdieranie, nechceme byť klamaní, nechceme byť okrádaní. Dajme stop skorumpovaným političkám aj skorumpovaným politikom. A musíme vystúpiť z tej zločineckej organizácie NATO. Žiadna vojenská organizácia nie je dobrá. Treba vytvárať organizácie, ktoré sú v prospech všetkých štátov na báze hospodárskej, ekonomickej, environmentálnej, takže kultúrnej. A vojenské riešenia nikdy nič dobre nepriniesli. Takže to je poučenie z minulosti, z histórie. Tak. A musíme pozerať na súčasnosť a na našu budúcnosť, najmä. Tak. Tá zločinecká organizácia nás môže priviesť na samý pokraj. Z tohto miesta ide veľký rešpekt voči tým ľuďom, ktorí tu za nás bojovali. A zároveň aj smutok, lebo tu položili svoje životy naši predkovia. Naši ľudia, naši predkovia. Je to aj cintorín, to by si mohol urobiť záber. Tam je vzadu, no som urobil záber. Takže, aby ľudia videli, akí rôzni ľudia. A treba o tom rozprávať, lebo málo kto vie o tomto bunkri. A obzvlášť treba o tom hovoriť našej mládeži. Našu mládež treba proste o našej mládeži, našim mladým ľuďom treba o tomto mieste hovoriť. Aby si uvedomili, čo to znamená vojna, skutočná vojna. A obzvlášť už len k nejakej tej úcte, už len z nejakej tej úcty voči tým ľuďom, ktorí tu bojovali, ktorí tu položili svoje životy za nás, hej, za ďalšie generácie. Tak treba o tom hovoriť. A treba zakázať, aby naša vláda
spolupracovala s NATO, s Američanmi, ktorí nás vedú do vojny proti Rusku. Lebo Rusi sú naši priatelia a nie nepriatelia. A to nie som rusofil. Len sa treba trošku podívať do histórie. Alebo si myslíte, že niektoré tanky sovietskej červenej armády, že sú tu len nejakú srandu? Však to je jasný dôkaz toho, že tu boli Rusi, že tu bola červená armáda, ktorá sa nás zastala. T-34-85 tank, tu ich je niekoľko kusov, nie len tak položený. Ako to tam vyzerá? Je to zaujímavé? Je. Skúsime sa ešte dovnútra dostať. Opýtame sa, či povolí aspoň krátky vstup s kamerou. Dobrý deň. Dobrý deň. Viete, čo ja sa chcel spýtať, čo to znamená BS-8? BS. To je tajné? To je tajné. Potrebujte sa vedieť, vedúci. Dobre. Dá sa dovnútra dostať? Dá sa dovnútra dostať? Môžeme sa tam na chvíľku podívať? Potom. Takže takto. Chvíľučku, kamani, počkáme, ešte dojdu ďalší, dobre? Dobre. Aby zase oni nečakali tak, jak vy. Poďte zatiaľ si pozrieť tamto, lebo trejko poviem tam dole. A chcem sa opýtať normálne slušne, či mohol by som vás von kratučky záber znútra na kameru. Niečo sa dohodneme. Dobre. Dobre, tak sa dohodneme.